Pedalovat teraz. Bam! Co to? Rychlo za ním. Chyta Jakubka. Rychlo za ním. Chyta Jakubka. Jo, na teraz pozera, čo máš. No jasné. Toto nemůžeš? Ne, ne. On si vůbec nevšíma, keď mám v ruke foťák. Čo to? Čo to? Poď, ja ti ukážem, ideme. Pozri, tam je Jakubko. Dáš pištoľ Dominike? A dáš pusu Dominike? Aj pusinku dáš? Áno. No, tu je nějak vysoko, kľučka Jakubko. Mama. Nejde. Mám to zamka. Nedá sa otvoriť. Nie, nedá sa. Pokazilo sa. Dominička, nechoď tam. Neviem, či tam nebolo od psa náhodou niečo. Jakubko, nechoď tu na travičku, lebo tu chodí Hauko kakať. Nie. Jakubko, ani ty nie. A ešte postískaj Dominiku. Postískaj ju. Moja. Nechce sa. Ona sa nechce stískať. Jaj. Moja. A nie, jak sa tu dostala? Počkej. Urob moje Dominika.